Tesne pred polročným vysvedčením sa gymnazisti stretli v mestskom kultúrnom stredisku. Konal sa tam už 6. ročník protidrogového výchovného koncertu. V stredu 31. januára sa na pódiu predstavili nadaní študenti. Hudbou vyjadrili aj podtitul koncertu Zažeň nudu, niber drogu. V minulom roku bola vypísaná súťaž v rámci protidrogového projektu, ktorý realizoval bakalár Schlesinger o najaktívnejšiu školu. A túto súťaž sme vyhrali, zrealizovali sme najviac protidrogových podujatí a aktivít. Na koncert prijal pozvanie aj primátor mesta spoločne s prednostkou mestského úradu. Zúčastnila sa ho aj tajomnička protidrogovej komisie Zuzana Dičerová spoločne s náčelníkom mestskej polície Rastislavom Fodorom. Za mestské kultúrne stredisko prijala pozvanie riaditeľka Zuzana Janáčová a samozrejme nechybala ani riaditeľka gymnázia Elena Kacvinská. Účastníci koncertu sú študenti gymnázia Janka Jesenského tu v Bánovciach nad Bebravou, ktorí netrávia voľný čas na ulici alebo nič nerobením, ale venujú sa svojim koničkom. Tento rok sme pripravili trošku zmenu v programe koncertu. V medzivstupoch oceníme najlepších študentov, ktorí sa minulý rok umiestnili na víťazných miestach v rámci kraja, respektíve v rámci Slovenska, v rôznych vedomostných súťažiach a olympiádach. Za vzornú reprezentáciu školy, ale aj nášho mesta si ocenení študenti vyslúžili potlesk od svojich spolužiakov. Gymnázium Janka Jesenského veľmi úzko spolupracuje v protidrogovej tematike s mestom Bánovce nad Bebravou, kde je vytvorená protidrogová komisia a súčasťou podujatí okrem športového dňa a takýchto koncertov sú aj rôzne kognitívne vzdelávacie podujatia, prednášky s psychológmi, s lekármi, s právnikmi, s náčelníkom mestskej polície. Veľmi veľa akcií, prednášok v každej triede urobil aj pán Miroslav Schlesinger. Väčšina vystupujúcich navštevuje našu základnú umeleckú školu Desidera Kardoša. V závere sa predstavili aj dievčatá a chlapci z Dankanda. Riaditeľka gymnázia Janka Jesenského Elena Kacvinská poďakovala za organizáciu koncertu a motivovala študentov. Máte v sebe obrovský potenciál, ste mladí, naozaj dokážete strašne veľa, ale stanovte si vysoký cieľ a choďte potom vo svojom živote za ním. Človek je šťastný vtedy, ak je jeho život naplnený. A ja vám zo srdca želám, aby ste boli šťastní. Ak žiaci správne pochopili tieto múdre slova, majú v živote určite vyhraté. Ak sa budú držať svojich ideálov, pôjdu za zmysluplným cieľom, s najväčšou pravdepodobnosťou sa vyhnú aj drogám, ktoré dokázali zmariť už nie jeden mladý, začínajúci život.